To prvou je informácia, že nová holandská vláda sa Slovensku osobitne venuje vo svojom programovom vyhlásení. Vraj sme euroskeptickí, neposlúchame a dovolujeme si mať iný názor na manželstvo, počet pohlaví, čo skryli pod kritiku stavu právneho štátu na Slovensku. A vraj nás treba potrestať, napríklad odobratím hlasovacích práv či fondov. Ešte väčšiu pozornosť venovali Maďarsku. Ako by povedal vynikajúci slovenský spisovateľ Laco Balek, v skutku demokratického. Takže holandskí politickí priatelia, máte nebezpečnú tendenciu zasahovať do vnútorných suverénnych záležitostí iných krajín. To my na Slovensku nerobíme. Fajčite si marihuanu a uznávajte 70 pohlaví. Je to vaša vnútorná vec. Ale vyhrážať sa inej krajine trestom za suverénne legitímne názory je prekročením červenej čiary. Trestať suverénne štáty za suverénne názory je cestou do pekla. Ak niekto prichádza s takouto politikou, ohrozuje celú Európsku úniu.